Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte u dnešného videa a dneska, prečo tu mám Mortisa, ten tu nemá čo robiť. Ideme dať Daryla do mačky, ideme dať Daryla na 20 rank, takže poviem, že to dáme a pomená to, som vám to sľúbil a ideme na to, no. Ja si dám tu na takto. No, ideme na to teda. Poďme. Výborne, stún na 100 rokov, paráda. 1-0, GG. Paráda. Ideme ďalej, stún, bacha. Určite tam bol stún, výborne. Výborne, ideme, výborne. A že by jingle bell. Dobre, domačky, ale ideme tlaky, ideme, makáme. Aj. Poď. Ten Daryl je taký slabý. Dobre. Toto nikto nevidel, túto hru, hej, bez komentára. Ideme ďalej. Bez komentára toto hodnotím. Hej. Poďme. OK, B, to bude hrozné. A Daryl zase, OK, nový Daryl, ideme na to. Eš, don't kill me, poď. Eš, to má všetko pod kontrolou, on to má. Paráda, jasné, daj si ten burger fajný, nie, budeš papať. No. Dobre, ideme. Či mám ultinu, ja neviem, ale... Zase ten tu OCB Rowley si dá, jasné, kamo. Ten Ash drží tú loptu celý deň. To si myslíš, že čo je on? No, ešte nám znič bránku, jasne. Nám pomôže veľmi. Nám veľmi pomôže a paráda. Oj bože. Tá B to je, to je. Oh! I like candy. To mačky. Už som malý dal. Oj, toto sa nedá hrať, toto hra, to je hrozná hra. A to Daryla nedávno 20 ani píše čo. Aspoň pri tých túnach, bože. Kamo do steny si dá, chlopci, paráda. Keby si tú ultinou radšej zničil bránku, alebo dačo také, hurá, bože. Ideme otočiť hru. Dobre ľudia, ide sa do overtimeu. Už pomaličky, ale toto sa bojím, že my nezvládneme. To nedáme. GG. Ako great game. Dobre, dávame play games, dávame sa. Poďme. Ideme na to, ideme to tam rozdrbiť celé ten Brawl Ball. Ideme ich zničiť, úplne ich roztrieskať, my to dáme, ja si verím. Dáme tu 20 dneska. Tu bude asi polhodinové video, ale to je jedno, pretože Dynamite tu nastanuje. Ja idem sám dopredu a môžem dať takýto krásny gól. Bum, bim, bam. Easy score. To je jedno, keby ste tam nedám tú ultinu, aj tak by som ich nemal, chápeš. Tam je kukurela, avancienba. Pozri sa, ideme sami na bránku. Pozri sa, Piper si zničila bránku, výborne, to je hra v našich prospech. A ešte toto bránky, nedojde toto bránky, škoda. Nice, majú zničenú bránku a ľudia to tam dajú, vamos. Dobre, konečne výhra. Lieskáme si, ja nemám ten pin, no mám, ale nemám nastavený. Dobre,
Ideme, comebackujeme ranky. Comebackujeme týry. Ideme na to. Toto bude, to dáme, to pôjde, to proste dáme. Pozri, natáčame 5 minút, to dáme, tak do 15 minút to dáme. Nie, my to dáme do pol hodiny. Dobre, ideme na to. Bonnie. Pozri, Mondiala už tu skáče. Ojojoj, toto bolo nebezpečné. Tam má takto burgerík, tu máš pás. A tu je Frank, tu máčky, to nechceš naštvať. Moje. Kam, to je IQ, toto IQ 50 majú tí ľudia, že to nejde. Dobre, čo, pásnem ti tam ultinu? Pásnem ti ju tam, nepásnem. Tu je Dynamite, tam je Dynamite. Čo sa stalo, kamo? Gól. Dal som góla. Evo. Ojojoj. Nie. El Primo. For pain and for glory. Daj to head. Yes. Dobrá. To Franka nedáte. To je jasné, že ho nedáte. Výborne dáte. Ojoj. Ty, jak to chceš poriešiť, mi povedz ako. Parádne. Si to poriešil, kamo. Ten Dynamite Song tutorial. My to minútu nepodržíme takto, ak budeme hrať. Dobre, poď. Výborne. Poď sem na bránku. Ja neverím. My sme to dali. Ja neverím, kamo, normálne my sme to dali. Výborne, ja vravím, že to pôjde, len si musíme snažiť. Tá Bonnie celkom dobre hrala, by som bol rád, keby išla, ako fakt by som bol rád, keby išla tá Bonnie. Yes. No, a ideme do ďalšej hry. No, ľudia, už začala druhá hra, my sa maličky dostávame do tej druhej hry. Aha, ja som zabudol, že mám gadget. Dobre, Bonnie ide, výborne. Bonnie, hezky česky. Pozri, Míko to tam kýli. Tomačky, je nepekné, že on tam kýli. Je nepekné od neho. Pozri sa, ja mu to zničím. Výborne. Pozri sa, ideme sami, výborne. OCB Rovli. Taký debil. Výborne. Toto není dobre. Bože. Toto je dobre. Poďte, daj, ak dostanete tam tú loptu. Výborne, presne tak. Ten Daryl, poď. Pas. Tu na pas. Výborný. Áno, dám vám naspäť. Toho zabijem. Tak on mňa. Dobre, nevadí. Aj také sa stáva. Nie, toto len nie, dobre. Choďte, daj gol. Choďte, už idem za vami, poďte. Ako to tu vyzerá? Fajne to tu vyzerá, poviem. Tu máte s tým Míkom tu na shield dole, poďte. Pozri sa, jaký déš. A OCB Rovli do bránky. Bum! Easy score. Ideme ďalej. No, pol minúty tu udržíme už. Toto ak neudržíme, tak ja vypínam toto video a všetko vypínam proste, ak toto nedáme. No, pozri, ešte kole dáme. Ako by bola zničená bránka, tak dáme možno aj. Pozri sa. Easy! Joj, paráda, ja vravím, že to pôjde, len sa musíme snažiť. A ináč to pôjde. Poď, Bonnie, prosím, poď. Yes. Teraz by som ocenil, kebyže máme takého Franka, alebo Mortisa, alebo Dynamika. Yes. Dynamika, presne to som chcel. Edgar proti nám, paráda. Ježiš, ešte to chýbalo. Dog. Poď.
Nie, to ten Edgar to bude nebezpečné, riadne. To bude nebezpečné. OK, Dynamite to chytro poriešil. Oho, máme gola. Yes! To je ono. Máme ultinu? Máme ultinu. Ideme ďalej, OK, Dolgo odletel, ja sa tu na... Ojojoj, a sme v Kelly. Výborne, nie sme. Dobre, teraz toto obráňme, ľudia. Musíme to obrániť. My ho spolu zničíme, veľmi výborne, tam jumpla. Ojojoj, toto nezničíme. Ťažké toto. Ideme ďalej. OK, let's go. Toto bude ťažké. Ľudia, sme prehrali. Paráda. Minus 5, ideme ďalej. Bonnie, poď, výborne. A ideme na ďalšiu hru. OK, Perils, nám je Mortis, Ringara Best. Výborne. Toto Peril bude bolieť. Paráda. Bonnie, odstrel to head. Nekuním! Oj, bože, to fakt. Bonnie to teraz pokakala celé. Oj, to mačky s tým. Jasne, daj si tuto ten tvoj... Neviem, čo to máš, Turet. No a toto je GG. Krásne. Sme prehrali ďalšiu hru. Takže my sme najlepší, takže sme tu prehrali. Keby... Že teraz ten Mortis da čo urobí fakt dobre, no to ja sa... Skoro mu to vyšlo, no. Pozri sa. Because som byli offside, No tak toto je koniec. To je finish, toto je konečná ako. No to je konečná. Kamo. Ten Turet má 10 000 HP, kamo. Ten Turet má 10 000. Toto pošlem, idem za tým. Výborne, toto pošlem. Ale tu neho ten svoj Turet, nebo ty, čo si myslíš? Och bože, joj. Minútu máme na to, hej, minútu. No, lotion. Yes, ja som to zachránil. Saved. Nice. Poď, Mortis, kreatúr. Poďte, my to dáme, ja viem, my to dáme, kamo, my to dáme. Daj sa. Ojojoj, Mortis sík. Ty sa daje rozdiel, Mortis. Yes! Yes! Majú zničenú bránku. No a ideme do overtimeu. Overtime začneme dosť ťažko. Toto prehráme, kamo, to nemáme šancu toto obrániť. Len kebyže... Poď. Prosím. Však daj mi to, ja toto ultinou vystrelím tam. GG. Do mačky, kámo, to bude do 15 minút som to mal mať hotové. To mám... Po asi 3 dňoch mám mytik. Ja neverím, že mám po 3 dňoch mytik. Ja neverím, kamo. Toto hovno. Joj, bože, to je také na nič tá hra. To je úplná hrozba tá hra. To je, ja neviem čo to je. To je hazard so životom tá hra. Aj bože, zase, no, paráda, no, Mortis, paráda, no, bože. Toto keď nevyhráme, tak ja už neviem, ako fakt. Toto musíme.
Nikto z našich nemôže zničiť ani toto. Branku im nikto nemôže zničiť. Paráda, ako vyhrávame, hej, ale nenadlho. Určite nenadlho nevyhrávame, kamo, určite nenadlho. Kamo, kebyže mal loptu, tak ja normálne teraz končím. Ako. Pozri, tu mi to nahraj mi to, však by sme už mali góla. Nechcú slovať ľudí, vieš. Dáme góla aj tak. Kamo, čo keby sa tam už strelil a konečne to ukončil, ako. Ura. To bola také rýchlo. Vravím, ak takto to bude pokračovať, tak to máme do 20 minút od toho, ja ti vravím. Bude trošku dlhšie video, ale to nevadí. Minulé ten Daryl išiel rýchlo. Teraz čo to nejde tak? Neviem. Ak toto vyhráme, tak už viem, že to máme. To neviem, ale budeme to mať určite už. No ja by som bol rád teraz, kebyže mi pácneš. Fakt, ja mám hrať s Tykom a s Leonom? To čo je toto? Ja keby naschvál tá hra robila, kamo. Dobre, aj. Už to hral dobre. Poď, Leon. Sientome, to spikante. Spike. Poď, Leon, ty to dáš, že ti verím. Veríme Leonovi všetci. Leon! Toni Kroos, kamo, Toni Kroos dal gól, kamo, Toni Kroos. Som Barcelona fan, ale Toni Kroos je dobrý. Dobrý sa kukuruč. No. No ľudia, ideme pre číslenie. Teraz to bude fajné asi. Poď Toni Kroos. Poď Toni. Antony. My ti veríme, Tony. My ti veríme. To nedá ten. Poďme, prosím. 12. Nech zostanú pri bránke, áno, tam zostaňte. Vy psi. Výborne. Poď. Daj to tam. Yes. Výborne. To je ono. No, teraz, kebyže ne, to nám nestačí asi ten vin. To nám asi nestačí ten vin. Asi nie. Bohužiaľ, no, čo sa dá robiť. Ideme. Ok, ten Tyk celkom dobre hral, prekvapenie. Gale je dobrý. Ok. Ok, výborne. Dobre je, že ten Troller na začiatku je dobrý fakt. Čo týme máš? Vieš? Ale nie je dobre, keď Berry nahádže zmrzliny. To nie je už dobré. Pozri sa, výborne ten Tyk to zahral. On to zahral dosť dobre. Toto fajtu. A teraz toto musíme obrániť. Ľudia, rozmiestnime sa nejako v bráne. Brána, ľudia. Ľudia, brána. Doma! Jak mi to vzala? V bravoku sa dalo berať, to som nevedel. Dobre. Pozri sa, už není prečíslenie. Ale pekne. Ok, damageujú. Ojojoj, 3v2, prečíslenie. Neviem ako skôr. No, bomba to tam urobila za nás. Toto je ryb. Kamo, ako GG. Toto je ryb. To je ryb, kamo. Domáčky. To fakt. Poď. Dobre ľudia, prehrali sme, čiže paráda. Dobre ľudia, asi ja to dám na druhú časť, až na ďalšiu, no na tretiu respektíve, lebo ako určite budete pozerať 20-minútové video do mňa, takže prepáčte mi a už si dáme na budúce. Dokončíme ho. Čau. Alebo viete čo? Dohodneme sa takto. Ja to dokončím mimo kamery, hej?
Dobre, čaute.